Dámy a páni a žiaci základnej školy v Spišskom Hrušove vám prinášajú svoj volebný program. Video pre vás vytvoril Ivan Dirda zo základnej školy trieda 8A so spoluprácou Anežky Dirdovej, Šarloty Šandorovej a Viktórie Dirdovej. Tak si dajte popcorn, pohodlne sa usaďte a pozerajte celé video až do konca. Užite si to a nech sa páči. Volám sa Jan Novák a uchádzam sa o pozíciu starostu našej obce. Chcem, aby naša obec bola modernejšia, čistejšia a lepšie fungovala pre všetkých. Skadiaľ chcete vziať peniaze na nové projekty v obci? Je to veľmi dôležitá otázka. Nechcem zvyšovať dane. Peniaze chcem získať z grantov, eurofondov a štátnych dotácií, ktoré naša obec doteraz nevyužívala. Taktiež budeme lepšie hospodáriť s rozpočtom a menej míňať na zbytočné veci. Plánujem vytvoriť mládežnícky klub, obnoviť športové plochy a podporiť krúžky a aktivity pre deti. Financie získame z programov pre rozvoj mládeže a športu. Myslíte aj na nás, seniorov? Samozrejme. Chcem zaviesť pravidelné zdravotné merania, viac komunitných podujatí a lepšie možnosti dopravy pre starších ľudí. Ako chcete zlepšiť životné prostredie v obci? Vítkovce? Plánujem výsadbu stromov, viac kontajnerov na triedený odpad a čisté verejné priestranstva. Financie získame z ekologických grantov, takže obec to bude stáť minimum. Ďakujem za vaše otázky. Chcem viesť obec spolu s vami. Otvorene, moderne a férovo. Verím, že spoločnými rozhodnutiami môžeme našu obec posunúť dopredu. Dnes sme sa stretli s kandidátom Jánom Novákom z obce Vítkovce, ktorý nám prezradil svoje plány pre obec. Zdôraznil modernizáciu, lepšie hospodárenie a projekty pre mladých aj seniorov. Obec sa môže tešiť na nové iniciatívy a zlepšenie životného prostredia